Projekt NICE bol podporený v rámci schémy Interreg Europe a je to projekt, ktorý CIKE realizuje v spolupráci s ďalšími organizáciami, ako je napríklad Košické kultúrne centra a mestom Košice. V rámci tohto projektu sa nám podarilo založiť Reuse Centrum na Kováckej 18. Je to centrum zamerané na udržateľnosť, cirkulárnu ekonomiku a recykláciu. O vytvoreniu tohto konceptu predchádzalo niekoľko aktivít. Bol to samotný výskum, stretnutia s zainteresovanými stranami a rovnako séria Living Labov, kde vyšiel akože najvhodnejší koncept pre Košice tento model. Reuse Centrum, ktoré je zamerané dopytovo, čo znamená, že v rámci tohto Reuse Centra spolupracujeme s organizáciami ako je napríklad Dedo, Úsmev ako dar, potom sú to My Mami, kde oni dávajú dopyt a 2-krát do týždňa sa tam zberajú tovary a materiály, ktoré oni potrebujú pre aktuálnu potrebu. Zároveň druhá vec sú vzdelávacie programy a workshopy, ktoré tiež súvisia s touto problematikou a sú zamerané na tú cirkulárnu ekonomiku alebo na znovu použitie materiálov iným spôsobom. Moje meno je Veronika Poklembová, som riaditeľkou organizácie ETP Slovensko a vlastne naša hlavná práca sa sústreďuje na pomoc komunitám, sociálnu komunitnú prácu a aj vlastne pomoc so zlepšovaním nejakých životných podmienok. Spolupracovali sme s Reuse Centrom doteraz už na 2 zbierkach a prvá zbierka bola zameraná na pomoc rodinám v núdzi, boli to nejaké obliečky, paplony aj nejaké ošatenie na zimu. A druhá zbierka bola zameraná na pomoc pre rodiny s renováciou bývania. Zbierali sa tam nejaké farby a ďalšie materiály na renováciu. Na koncepte Reuse Centra oceňujeme to, že vieme prísť konkrétnou potrebou pomoci a veľmi adresne potom doručiť rodine alebo kohokoľvek sa to týka, to, čo potrebujú. V rámci môjho niekoľkomesačného pôsobenia som mala na starosti organizovanie zbierok, prednášok a workshopov. Témami prednášok bolo odpadové hospodárstvo, minimalizmus, dobrovoľná skromnosť a taktiež sme si povedali dobré príklady z praxe, hlavne zo Slovenska. Počas niekoľkých mesiacov sme si s komunitou žien opäť obnovili takú radosť zo šitia a vyšívania a hlavne ukázali, ako je možné spotrebovať aj zbytky textilu na šperky alebo rôzne dekorácie. Reuse Centrum vďaka darcom, dobrovoľníkom a organizáciám dokázalo, že spoločnými silami vieme znižovať odpad a zároveň zlepšovať život ľuďom.